Tak vás vítam pri dnešnom webinári. Moje meno je Jan Laurenčík. A toto je už druhý webinár, ktorý je zameraný na to, ako je možné zaujať deti, alebo dokonca nielen deti, pomocou rôznych online nástrojov. Naposledy sa tento webinár, alebo podobný webinár, konal pred dvoma dňami. A vtedy vznikol dopyt na strane účastníkov webinára, že by chceli viac si vypočuť možno, že na jednu tému a možno, že viac základné veci, tak sme sa rozhodli spraviť ďalší webinár, ktorý je zameraný tentokrát iba na jednu tému, a to sú online interaktívne kvízy cez Kahoot. Tak vidím, že sa to postupne zbierajú účastníci. Prihlásených bolo okolo 160 ľudí, ktorí sa stihli zaregistrovať, ale záujem, čo bolo vidno na Facebooku, bol ešte väčší. Tak vás všetkých pozdravujem. A keby ste niečo chceli podotknúť na túto tému, tak je na to v Zoome vlastne chat. A druhá možnosť, alebo možnosť ako klásť otázky, je tam cez Q&A. Keby niekto z vás chcel sa zapojiť do tohto webinára a spýtať sa niečo priamo takto naživo, aby ho počuli aj ostatní, tak je to možné urobiť. A treba sa tam vyhlásiť, tam je možnosť cez tlačítko raise hand, čo znamená zdvihnúť ruku, čiže budem sa snažiť to sledovať, ale pokiaľ budem prezentovať, možno, že si to nevšimnem hneď, tak vás poprosím potom o trpezlivosť. Nie je to to, že by som vás odignoroval, alebo že chcem celý čas hovoriť iba ja. Takže vidím, že zatiaľ v čete pribudli len pozdraviť, tak vás všetkých pozdravujem. Z posledného webinára by som vás chcel poprosiť o jednu vec, že pokiaľ budete písať niečo do chatu, tak ideálne všetkým účastníkom, aby teda, keď tam bude niečo zaujímavé, aby to videli všetci. A nielen ja, lebo naposledy sa na to niekto sťažoval alebo niekto dal takýto podnet. Takže už nás tu je 90, myslím si, že môžeme začať. A ja vám nazdielam obrazovku, kde mám prezentáciu. A teda vás všetkých pozdravujem, keď im, že sa pekne takto zdravíte cez chat. A teší ma. A idem zdieľať obrazovku, kde mám pripravenú prezentáciu, ktorú začnem a potom sa pustím do toho priamo ukazovania toho v praxi, aby ste teda mali z toho čo najviac. Takže môžeme začať. Tento webinár je zameraný na Kahoot kvízy pre začiatočníkov. Najprv sa predstavím, už som teda povedal svoje meno, ale urobím to ešte raz. Moje meno je Jan Laurenčík a ja pracujem v oblasti digitálneho marketingu v jednej takej agentúre, ktorá sa volá Basta Digital. V tomto segmente mám asi 13 rokov skúseností. Takto vyzerá firma, kde pracujem, pri tom sa nemusím veľmi zdržiavať. Tu sú odkazy na sociálne siete, keby ste chceli sledovať aktivity, ktoré robíme. A možno, že viac vás budú zaujímať, moje sociálne siete, pretože občas na tému online vzdelávania niečím prispejem. Takže najmä na Facebooku alebo LinkedIne by vás to možno, že mohlo zaujímať. Moje vzdelávacie portfólio, aby som teda povedal, a ospravedlňujem sa pre tých, ktorí to už počuli minule, a budem sa snažiť toto prejsť veľmi rýchlo, aby som vás nezdržiaval, a išli sme rovno na ten Kahoot slúbený. Tak moje vzdelávacie portfólio je zhruba takéto. Prednášam, hoď nie veľmi intenzívne, raz do týždňa na dvoch univerzitách, Fakulte manažmentu a Fakulte matematiky, fyziky, informatiky, ktorej som absolventom. A od roku 2020 som bol spoločnosťou Google vybraný ako Google Certified Trainer pre oblasť skills of the Future. Takže toto je moje vzdelávacie portfólio, dokým neprišiel koronavírus. Potom sa trocha rozšírilo a odkedy začala koronakríza na Slovensku, tak som bol okolnostiami donútený, a musím povedať, že ma to veľmi baví, začať učiť na diaľku asi 22-ákov a 4-ákov z jednej základnej školy, kde teda chodia moje dve školobovinné deti. To je možno, že minimum, čo som chcel o sebe povedať, aby ste vedeli, že asi nie som úplne mimo, hoci samozrejme s tými z vás, ktorí majú skúsenosti z takého denného vyučovania, tak sa to určite nedá porovnávať, ale možno, že tá výhoda je, že mám vzdelávacie skúsenosti s rôznymi vekovými skupinami,
Hoc nie intenzívne, ale o to viac rozmanité. Ešte mám okrem tých dvoch škôl povinných detí ďalšie tri. Tak to vyzerajú, čiže aj to troška súvisí s tým vzdelávaním. Odkedy začala koronakríza, tak sme boli nútení vlastne trochu s tými deťmi pracovať aj doma ako rodičia. Táto fotka možno vyjadruje také trampoty s tým homeschoolingom, keďže som naozaj čelil tomu, že som nebol schopný môjho syna nejakým spôsobom motivovať, aby ho to bavilo proste sedieť v kuchyni za knihami, keď tam bola jeho sestra a ďalší súrodenci a všetko možné naokolo, čo pôsobilo lakavejšie ako proste tie knihy a príklady a tak ďalej. Tak som aj takéto veci, čo vidíte teraz na tomto príspevku z Facebooku, a vymyslel, že som vlastne na chodník cestou k trampolíne vypísal, neviem, 15 príkladov z matematiky, z odčítavania dvojciferných čísel, alebo cez desiatku. A povedal som mu, že keď ich všetky vyráta, tak až vtedy môže ísť. Aj takto som ho teda motivoval, ale určite, že takto to vyzerá zblízka. Určite, že si viete predstaviť, že toto sa ľahko povie niekomu, kto denne nevyučuje. Že takéto nápady mi asi veľmi rýchlo by mi došli, že to sa nedá vymýšľať niečo takéto každý deň. Takže to len na takú možno troška pobavenie. Pozriem sa, či tu nie sú zatiaľ nejaké otázky. Vidím, že len v čete niečo a to stále. Teda tie milé pozdravy, za čo sa veľmi teším. Čiže tento posledný príklad bol skôr na pobavenie, ale možno, že aj jeden z tých dôvodov, že čo ma inšpiroval k tomu, že hoci vás nechcem poučovať, samozrejme, keďže veľa z vás má úplne iné zručnosti, čo sa týka pedagogiky a tak ďalej, tak ďalej. Ale čo mňa naučila táto kríza je, že sa učíme celý život. Čo som možno, že v rôznych dobách svojho života už mal taký pocit, že už všetko, čo robím, viem. Spomínal som, že robím 13 alebo 14 rokov v oblasti online marketingu a niekedy som už mal pocit, že som proste, že už sa nič nové naučiť nemôžem, ale aj za tú krátku dobu od 13. marca, kedy sme celá firma prešli na home office, som sa naučil strašne veľa vecí, alebo veľmi veľa vecí, aby som bol spisovný. A to napríklad to, že ako 30 ľudí dokáže spolu komunikovať cez internet a pritom sa snažiť čo najefektívnejšie pracovať a tak ďalej a tak ďalej. Naučil som sa podpisovať rôzne zmluvy, keď niekto k nám príde, nový človek alebo nová spolupráca, rôzne zmluvy cez elektronický podpis a tak ďalej a tak ďalej. Každý deň pomaly niečo nové, čo som sa naučil. A podľa mňa to sa dá aplikovať do úplne každej profesie. A ja som vlastne, keď som spomínal, že som začal učiť tie deti zo základnej školy na diaľku, tak to bola len reakcia na to, že učitelia mojich detí skôr na túto koronakrízu reagovali takým spôsobom, že však deti sú šikovné, však oni nepotrebujú nejaké video školy proste, alebo nejaké video vzdelávanie cez internet, že pošlu im príklady a nech si doma rátajú. A jednak sme akože neboli schopní úplne dohliadať na to, aby to tie deti naozaj robili a v takom tempe, ako si učitelia predstavovali, alebo učiteľky, tak som si povedal, že musím niečo spraviť, musím niečo vymyslieť. No a inšpiroval som sa, povedal som si, že čo také vlastne robím v práci, alebo čo by som z mojej práce mohol využiť na to, aby som získal si ich pozornosť, keďže to isté, úplne to isté sa rieši často na rôznych, neviem, konferenciách alebo vzdelávaní aj v práci. Vidíte veľa ľudí, ktorí začnú zývať a proste ich to nejakým spôsobom prestáva baviť. A hneď mi napadlo pár vecí, ktoré som si povedal, že otestujem na tých žiakoch. Tu je fotka z konferencie, ktorú sme organizovali vo februári tohto roku, kde bolo okolo 400 ľudí. A aj na konferenciách, určite ste na niektorých to videli, sa snažia organizátori nejakým spôsobom proste tú pozornosť udržiavať počas celého dňa a tak ďalej. A napadlo mi, že skoro na každej konferencii, kde som bol, som videl takéto interaktívne online kvízy cez Kahoot. Ja som to samozrejme videl už pred viac rokmi a už dávno sme to začali používať pri všetkých všelijakých rôznych pracovných akciách alebo nejakých firemných vianočných večierkoch. A vždy som si všimol, že či to bol klientský event, konferencia, firemný vianočný večierok, vždy to všetkých strašne bavilo. A keď tie Kahoot kvízy uvidíte, možno, že uvidíte, že prečo ich to vlastne bavilo a povedal som si, že to by mohlo fungovať aj na tie malé deti. Takže ešte pár slajdov už priamo o tom Kahoote. Prezentáciu vám samozrejme poskytnem a skontrolujem, že či všetko je tu v poriadku, že či sa mi nič nepýta.
Potom vám ju samozrejme prezentáciu poskytnem následne, ako skončí tento webinár, kde budú aj odkazy, ako na tom predošlom slajde bol odkaz na ten Kahoot cez tento text počiarknutý. Takže tam budete vedieť potom všetko dostať. Čiže na čo je toto dobre? Z mojej skúsenosti na to, aby sme zistili, či ktokoľvek, koho niečo učíme, či pochopil látku, ale potom som si neskôr všimol aj dokonca na to vzdelávanie, že nemusím to, tieto kvízy používať len na nejaké otestovanie detí, alebo žiakov, poslucháčov, kohokoľvek, ale aj na vzdelávanie, keďže sa tam dá aj táto časť toho vyučovacieho procesu dá docieliť. Na rôzne domáce úlohy, 5-minútovky, testy, na záver nejaké prednášky a celé veľmi zábavnou formou, ktorú hneď uvidíte, a kde môžu mať tí poslucháči v ruke svoju obľúbenú hračku, a to je mobil, cez ktorú sa ten kvíz potom robí. Tá cieľová skupina, pre koho je toto vhodné, tento webinár síce sa nazýva, že je pre učiteľov a učiteľky, ale ja tieto Kahoot kvízy používam aj pre študentov na univerzitách. A už som spomínal z tie konferencie, čiže aj pre dospelých úplne akéhokoľvek veku. Čiže mám to otestované na študentov vysokých škôl, žiakov základných škôl a dokonca aj predškolákoch. A to vám tiež ukážem, že akým spôsobom sa to dá robiť na predškolákoch, takéto testy. Tu je dôkaz. To sú moje dve deti, ktoré vytvorili kvíz samé po mojom asi 10-minútovom zaškolení, ako sa s tým robí, tak boli schopné vytvoriť pre svojich súrodencov, ktorí sú škôlkari, kvíz úplne samé. A to by bol pre mňa dôkaz, že to zvládne každý, keďže ja hoci pracujem v oblasti digitálneho marketingu, tak nejako strašne ich oblasti IT alebo počítačom, mobilom nevzdelávam. Na Kahoot existuje detailný návod, to v tej prezentácii tu dávam, ja tú prezentáciu najprv prejdem celý ten Kahoot a potom vám budem priamo ukazovať, ale len som ju doplnil o pár vecí, že existuje detailný návod, ktorý potom si môžete, keď budete mať chuť si pozrieť, je v angličtine, čo môže byť pre niekoho limit, ale iná možnosť tam nie je. Dokonca existuje pre učiteľov bezplatný certifikát, keby niekto chcel mať aj nejaký papier o tom, že si to vzdelávanie prešiel a môže sa tým teda potom chváliť samozrejme a tak, čiže celkom dobre. V tejto chvíli by som tú prezentáciu prerušil. Vidím na chvíľku zdieľanie obrazovky. Pozriem, či to je všetko v poriadku, či ste stále tu. Vidím, že vás tu je 118, to je výborné. A zapnem zdieľanie obrazovky číslo 2, kde nás vám bude čakať už Kahoot. Takže ideme na to. Sekundu, len si tu niečo ešte popresúvam, aby mi to neprekrývali sa okná. A ukážem vám, ako vyzerá úvodná stránka tohoto Kahootu. Čiže Kahoot je kahoot.com, je taká vzdelávacia alebo taká zábavná vzdelávacia aplikácia, ktorá slúži na interaktívne online kvízy, ale aj vzdelávanie. Tých využití je tu viacero, či už pre školy, alebo aj pre ten segment, pre ten proste pracovný svet, taký ten profesionálny, ale aj na vzdelávanie doma a tak ďalej, a tak ďalej. Budeme sa teraz zameriavať najmä na to využitie pre žiakov, úplne akéhokoľvek veku žiakov, alebo dokonca aj tých predškolákov, to vám ukážem. Kahoot je v tejto dobe počas koronavírusu dostupný, hoci je to platený nástroj. Existuje aj bezplatná verzia, ktorá je mierne obmedzená, ale my sme ju roky využívali dokonca normálne v práci, bezplatnú verziu. Až potom neskôr, keď sme robili konferenciu, kde bolo 400 ľudí zrazu, nám prišlo z Kahootu, že keď chceme robiť taký veľký kvíz, musíme zaplatiť niekoľko stoviek eur, tak sme to urobili, odvtedy ho máme platený teda. Ale aj tá free verzia, tá bezplatná verzia umožňuje takmer všetko, čo sme dovtedy použili. Akurát tam je limit na tú veľkosť toho publika. To znamená, že nemôžete robiť kahu potom pre neviem, nejaký proste veľkú udalosť a tak ďalej. Ale je aj v bezplatnej verzii, ale počas koronakrízy Kahoot je dostupný pre školy a učiteľov a rodičov so všetkými tými funkciami zadarmo. Čiže aj tá ako keby prémiová verzia je počas tejto koronakrízy zadarmo, čo som zistil počas posledného webináru, keďže to niekto z vás vtedy podotkol, za čo som vďačný.
No, poďme na to. Čiže takto vyzerá úvodná obrazovka. Tam tá registrácia nie je nejako komplikovaná. Keď tam nemáte vytvorený účet, tak dáte login a vyplníte nejaké základné údaje ako meno, priezvisko, e-mail a to bude, myslím si, že všetko. A potom sa dostanete do rozhrania. Teraz už keď hovorím takéto veci, kľudne ma môžete cestou Q&A zastavovať a sa pýtať, keby som išiel proste príliš rýchlo alebo niečo také. Keď sa tam zaregistrujete, dostanete sa na takúto obrazovku, kde nebudete mať žiadne tie kvízy vytvorené. A vytvorenie toho kvízu nie je nič ľahšie. Ten prvý spôsob je, že ho vytvoríte sami. Jednoducho cez tlačítko Create, čo znamená vytvoriť, vám tá aplikácia ponúkne možnosť vytvoriť nový Kahoot alebo si vybrať niektorý z týchto šablón. Popravde, ja som nikdy žiadnu z tých šablón nevyužil, ani som si nepozeral, o čom sú. Až dneska videl som, že na rôzne príležitosti sú tam vytvorené také, kde už možno, že máte trošku ľahšiu prácu, ale ja som vždy vytváral ten Kahoot úplne od piky. A vždycky mi to stačilo. Takto vyzerá potom to rozhranie. Ukážem vám vytvorenie pár otázok, potom vám ukážem, ako ten quiz vyzerá v praxi a môžeme pokračovať. Čiže quiz spočíva v tom, že dávate jednotlivé otázky, ktoré môžu byť rôzneho typu, ale najprv si ukážeme tie základné. Čiže môžem tu napísať otázku napríklad, že aké je hlavné mesto Slovenska a napíšem tu možnosti. Čiže tu hore som napísal otázku a tu budem písať možnosti. Písať neviem. Bystrica, alebo Košice, alebo počkajte, mi to troška prekrýva. Alebo neviem, čo tam ešte môžem dať, Žilina. A je to de facto, som všetko zásadné teraz už spravil. Teraz už len zvolím, ktorá možnosť je správna, môže byť jedna alebo viac, čiže zvolím už Bratislava. A tu môžem, alebo nemusím dať nejaký obrázok, ktorým môže byť buď ilustratívny alebo ilustračný teda, alebo môže byť taký, že má to tomu človeku napovedať. Čiže môžem ten obrázok buď nahrať, a to je tu cez možnosť upload image, mi ponúkne obrázky, ktoré mám normálne v počítači, ako keby ste ich nahrávali napríklad do Wordového dokumentu, a môžem tam teda vybrať niektorý z nich, alebo, čo ja využívam väčšinou oveľa radšej, je, že zvolím si vybrať obrázok z knižnice toho Kahootu, ktorá je relatívne bohatá. Čiže dám tu image library, a napíšem tu Bratislava, napríklad, keď som chcel pomôcť im nejakým konkrétnym vecom, alebo môžem tam dať iba ilustračný obrázok, čo dám, že Slovakia. Čiže dá mi tu niečo, že čo sú fotky, ktoré v knižnici sú pod týmto kľúčovým slovom Slovakia. A môžem dať, že neviem, že musím písať v angličtine. Môžem to dať napríklad takto. Čiže môžem tam dať takýto obrázok a tým pádom ten obrázok nikomu nič nepomôže, ale tá otázka celá bude vyzerať trošku krajšie. A tu už potom nastavujem len také detaily a to je, že aký limit na tú otázku môže mať ten účastník toho kvízu potom, čiže tu štandardne 20 sekúnd, môžem to zvýšiť, znížiť už podľa toho, čo uznám za vhodné. Ja som tam mám tu jednu otázku. Tu sa snažím hneď aj zodpovedať, či sa dajú do textu otázok dávať aj znaky, matematické symboly, prípadne meniť font písma. Áno, dajú sa. Fonty sa meniť nedajú, ale môžem v tej otázke napríklad vyznačiť niečo tučným písmom alebo kurzivou, alebo môžem používať tieto dolný horný index pri písmenách, napríklad, že keby som chcel dať otázku, koľko metrov štvorcových, neviem, niečo také. A aj matematické symboly, hoci nie nejaké extra prepracované, ale špeciálne znaky, potom znaky mien, matematické symboly, tieto si tam viem dávať a takisto nejaké grécke písmená a nejaké iné symboly, čiže rôzne veci. Inak sa, keď z mojej skúsenosti, keď som bol obmedzený pri otázke niečím, že som to nevedel dať do textu otázky, tak som to dal do toho obrázku. Čiže keby som chcel robiť, že vypočítajte obsah štvorca, tak nemôžem tam ten štvorec vložiť do tej otázky, ale by som ho dal ako obrázok potom tu. Čiže ten štvorec by som tam dal nejaké rozmery a dal by som vypočítajte obsah štvorca. Máme tu hneď ďalšiu otázku, perfect, OK, to je poďakovanie.
Dobre. Takže toto ide. Ten časový limit som vám hovoril a z mojej skúsenosti ja som teda na začiatku troška podcenil tých menších žiakov. Samozrejme vysokoškolákom tu dávam limit, ktorý sa mi zdá adekvátny, ale pri tých menších žiakoch som pri týchto prvých kvízoch som tam dal strašne malý limit a som videl, že ich to veľmi stresuje, že boli takí, že keď majú za minútu vyrátať nejaký príklad, tak som videl, že boli v strese a že to vôbec nebolo pozitívne, tak som začal potom dávať relatívne luxusný čas, maximum je 240 sekúnd, čo samozrejme, že nedám tam tým pádom niekomu proste vypísať, vypísať všetky vybrané slova sa tam ani nedá, ale nedám tam niekomu nejaký hrozitánsky ťažký príklad, ktorý ani za 240 sekúnd nevie proste nejakým spôsobom vypočítať. Čiže tu ten časový limit zvolím, môžem povedzme, že keby som takúto otázku dával deťom, neviem, tým štvrtákom by som možno z tých 20-30 sekúnd im stačilo, ale keby som takúto otázku dával druhákom, tak by som tam možno nastavil tých sekúnd 60, lebo zvykli byť v strese, keď už videli, že len 10 sekúnd dostáva a to nie je cieľom, čo vždycky tým deťom samozrejme aj zdôrazňujem, že to nie je cieľom, že to nie je cieľom proste, aby sa tam nejakým spôsobom stresovali a boli pod tlakom. Padla tu otázka, či sa ten časový limit dá aj vynechať. Ten sa aj vynechať nedá. Dá sa ale urobiť tie otázky bez bodov, ale časový limit sa vynechať pri tomto prezenčnom hraní nedá, ale ukážem vám, pri akom sa dá. Tie otázky ďalšie, čo nabehli, či je možné zvoliť viaceré správne odpovede, áno, ja tu zvolím napríklad dve a vtedy sa mi tuto ten typ otázky zmení zo single select, že môže zvoliť človek len jednu správnu, na multi select. Nefunguje to ale tak, že musia dať obidve, oni im to uzná správnu odpoveď, keď dajú ktorúkoľvek z nich, čiže nedá sa to robiť na také, že vyber všetky mesta, ktoré majú nad 100 000 obyvateľov napríklad, že stačí on, že potom dá jedno a už mu to uzná. Takže dajú sa aj viaceré správne otázky zvoliť, časový limit sa vynechať nedá a aplikácia sa nedá stiahnuť do počítača a realizovať offline, to nie. Je to možné iba cez internet. To bola ďalšia otázka položená. Takže to by sme mali v tejto otázke. Takto sa dá ešte urobiť jedna taká finta s tým obrázkom, že môžeme, keď ten obrázok by bol ako nápoveda, čiže by som vybral naozaj túto ten Bratislavský hrad, tak môžem spraviť to, že zvolím jednu z týchto možností a on sa potom odhaluje až postupne. Čiže nechá tomu človeku šancu uhadnúť to aj, alebo dať správnu odpoveď aj bez toho, že proste spozná Bratislavský hrad. Takže to je tiež dobrá funkcia, ktorú občas využívam. Takže takto vyzerá tá jedna otázka. Tie otázky potom samozrejme, že máte tam neobmedzený počet, koľko ich môžete dať. Ja zvyknem to robiť tak, že 5, 10, 15, podľa toho, kto je práve tá cieľová skupina toho kvízu. Nezvyknem to robiť tak, že by boli proste 50-otázkový kvíz, by samozrejme začal byť možno, že časom nudný, ale tak nejakých 5, 10, 15 otázok. Tie otázky môžu byť teda tohto typu, že vyberá jednu alebo viac správnych odpovedí, ale môžu byť aj také, že volá sa to, že puzzle, a to znamená, že on potom musí zoradiť tie odpovede. Čiže poviem napríklad zorať tieto mesta od najväčšieho po najmenšie, napríklad toho typu. Alebo môžem tam dať otázku typu akože open-ended, to sú, že oni priamo budú písať odpoveď. To ale sa mi veľmi neosvedčilo, keďže to by som mohol napríklad dať, že napíš najkratšie alebo napíš jednoslabičné vybrané slovo po B. Tak by som dal, že správna odpoveď bude B, hej? Ale niekto napíše to B s veľkým B, hej? A to znamená, že už musím začať písať, že všetky možnosti, ako by to niekto mohol napísať. Nie? Môže mať zapnutý caps lock, čiže môže napísať celé veľkým, potom niekto môže mať proste Y, Z vymenené, môže napísať Z a teraz už môžem sa zblázniť, aby som napísal všetky. Takže to sa mi neosvedčilo veľmi, tieto otázky typu, že musia písať správnu odpoveď a tí študenti na vysokej škole dosť na to a v úvodzovkách pindali, že dali správne, ale ja som zrovna tu nevystihol, ktorú dali. Takže pri týchto treba byť slabičné, sa píše s mojkými? Nie, že? Či? Neviem. To fakt neviem. Mrzí ma to. Neviem, jak sa to píše.
Treba mi asi tiež niečo sa doučiť. A možno, že mi to niekto... Á, Mekej. Dobre, pardon. To som niekoho musel teraz veľmi nahnevať, keď som to dal na tvrde. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste mi toto napísali. Funkcia odkrývania, teda ja idem ešte raz ukázať, keďže to niekto z vás chcel. Si tu tieto v Q&A tieto rady, ako sa píše slabične, s akým i skovám, aby som potom si ľahko všimol, keď príbude ďalšia otázka. Ďakujem teda za to, že ste ma to práve naučili, že aké sa tam píše i, ja už si to určite zapamätám. To odkrývanie sa robí sem, tu napravo je, že image reveal, to znamená odkrývanie obrázka. Ja môžem buď dať ten originál, že sa nič nebude diať, alebo vyberiem jednu z možností a to je len, že ako husto budú potom, ako veľmi sa odkryje, aký kúsok sa odkryje. Čiže tu táto sa bude odkrývať relatívne pomaly a bude dlho trvať, kým, čiže túto napravo tu volím to odkrývanie. Takže môžem dať tu ten originál, alebo tu dám toto 3x3. My som samozrejme volil podľa tej vekovej skupiny, ktorej ten quiz dávam. Čiže toto vpisovanie správnych odpovedí, čo som ukazoval, sa mne veľmi neosvedčilo a robil by som to najmä pre také prípady, kde je, nie je pochyba, ak mám správna odpoveď. Čiže kde nedá sa urobiť nejaká zásadná chyba, že inak to napíše, alebo synonymum, alebo niečo také. Takže to som, mne sa to veľmi neosvedčilo, popravde. Tie ďalšie možnosti tých otázok sú tam potom, ukazoval som vám to puzzle, to je to zoraďovanie, že musí zoradiť správne. A ešte by som sa možno vrátil raz k tomu, že vpisovaniu. Treba brať ohľad na to, že v 80% prípadov tieto kvízy sa realizujú na mobilnom telefóne. Čiže to vpisovanie je tam o to ťažšie. Že nemajú to potom ľudia, nemajú to potom účastníci toho kvízu. A v tomto prípade sa možno, že bavíme viac o deťoch alebo študentoch. Nemajú to až tak v láske, kvôli tomu, že proste oveľa jednoduchšie je a na tie jednotlivé správne možnosti len ťukať a je to vybavené. Takže pozriem na otázku, čo tu pribudla. Áno, áno. Openedy dodasky, presne ako pani Kornelia hovorí, môžu byť použité pre nejaký výpočet, kde sa nie je, o čom, nie je v čom pomýliť. Jasné. Jasné, to je dobrý príklad. No, keby niekto veľmi chcel sa s tým vyhrať až takým spôsobom, tak môže jednotlivé otázky dávať rôzne výšky bodov, ale iba tri výšky. Buď dá 1000 bodov, to je ten základ, alebo dá 2000, čiže dvojnásobok, alebo dá 0 bodov. To sa tu nastavuje. Ja som tu dlhé roky robil len, že som použil vždy to štandardné, čo tam ukazovala a potom moja dcera mi ukázala, že tam sa dá zvýšiť počet bodov, tak som to potom začal pre také ťažšie otázky dávať, takže aby proste bolo to nejakým spôsobom takto ohodnotené. Tuto si otázky ja vymažem, aby sa mi to potom podarilo uložiť. Potom, čo potrebujem urobiť, je zvoliť názov toho kvízu a to robím tu, čiže zvolil by som, neviem, teraz to nazvem skúšobný kvíz. Môžem tam zvoliť nejaký popis, potom môžem zvoliť, kde sa mi má uložiť, čiže ja som si vytvoril dve kategórie, jedno som nazval digitálny marketing, to je, čo využijem v práci, a druhé sa volá základná škola, tak si môžem vybrať napríklad jeden z tých priečinkov a uložiť, ale to sú všetko už také veci, ktoré som roky nepoužíval, až teraz sa snažím v tom robiť nejaký poriadok. No a potom volím jazyk, tu je, ja tam vždy nechávam angličtinu, lebo slovenčina tam nie je, alebo ešte včera nebola, ani teraz nie je, a je tam čeština, ale ja som si povedal, že nebudem tie decka mýliť s tou češtinou. Ak sa nemýlim, tak tu je čeština. Alebo bola? Tak nie, alebo ju len nevidím. Mal som pocit, že tu bola. No každopádne ja používam angličtinu na to, ale že vy keď ten quiz spustíte, tak tam skoro nič neuvidia tí ľudia v tom inom jazyku, lebo celý, keď ho urobíte po slovensky, tak bude proste, bude jednoducho celý po slovensky. No tu potom dám, môžem nastaviť ešte, že či ten quiz, to pre vás je to určite dôležitá vec, ja som to nikdy nevyužíval, ale pre vás dôležitá, môžem zvoliť, či ten quiz má byť viditeľný iba pre vás a chcete si ho udržať akože súkromne iba pre vás, alebo má byť viditeľný pre všetkých. A to je veľmi dobrá vec, keď si myslíte, že ten quiz je kvalitne spravený a netýka sa len nejakej uzavretej skupiny. To znamená, že keby niekto spravil quiz o poligónoch alebo o číslovkách a napíše tam, že to je quiz o číslovkách, do popisu napíše, že pre druhý ročník základnej školy, tak veľmi ľahko potom môžu z toho ostatní
učitelia alebo dokonca rodičia môžu z toho takto benefitovať, že môžu ten kvíz použiť aj oni. Takže takto by som ho uložil, ten názov a pardon, vrátim sa naspäť. Teraz, keď dám toto done, tak je to hotové. Ešte tu je funkcia preview, to je ukážka a tá nám ukazuje zrovna túto otázku, že ako bude potom vyzerať v realite. Čiže túto bola tá otázka, že napíš jednoslabičné vybrané slovo po B a ja by som tu do tohoto okienka mal napísať. Čiže teraz to vypnem a dám done. Tu môžem si ho otestovať, keby som chcel, ale nebudem to teraz robiť. Ukážem vám nejaký quiz, ktorý je už vytvorený a má trochu viacej otázok. Čiže som sa vrátil na tú obrazovku, kde sú jednotlivé kvízy, čo je tá úvodná po prihlásení. Sekundu. Nie, slovenština, podľa mňa mysleli podľa mňa slovinský jazyk, ak sa nemýlim, to je slovinský jazyk, sa tak povie oficiálne. Je tu jedna otázka, či slovenštinou mysleli slovenčinu, nemyslím si. Nikdy som to neklikol a myslím si, že tak sa oficiálne povie slovinskému jazyku. No, takže tu sa vraciam na tú obrazovku, ktorá vás bude čakať, keď sa zaregistrujete a prihlásite prvýkrát. Chcel som vám ukázať nejaké kvízy, ktoré sú už hotové. Ukážem vám najprv jeden z kvízov, ktorý je pre základnú školu. Tu skúsim ten posledný štvrtácky, ktorý som vyrábal, takže tu si ho môžem otvoriť a uvidíte, že aké typy otázok sa tam v realite môžu dávať. Čiže tu je takto vyzerá ten quiz, je robený pre štvrtákov, spolužiakov mojej dcery a napríklad takáto otázka, dal som im tam mapu, kde je vyznačené nejaká konkrétna časť Slovenska a pýtam sa, ktoré slovenské pohorie je zvýraznené na mape. Ja pripomínam, že ja nemám nejaké pedagogické vzdelanie na základnú školu, čiže netuším, či je správne robiť kvíz, kde sú otázky z rôznych oblastí, ale tak som to robil teda ja takýmto môjim akože amatérským spôsobom a verím tomu, že keď bol kvíz zameraný napríklad čisto na vlastivedu alebo čisto na matematiku, tiež by to bolo výborné. Ja som to robil tak, že z toho, čo mali deti úlohy, z toho som ten kvíz robil. Takže takto vyzerá druhá otázka. Pardon, teda prvá otázka bola toto. Ja som tie otázky striedal potom takým niečím, čo sa volá slide, a to je, tam vám tiež neskôr ukážem, že som vždycky po tej otázke, kde deti odpovedali, som dal aj vysvetlenie, to je ten moment, keď sa niečo môžu naučiť. Čiže dal som im tam, že ktoré slovenské pohorie je zvýrazné na mape, a potom som o tom pohorí, ktoré tam bolo, som niečo im povedal, že Vysoké Tatry sú najvyššie pohorie na Slovensku v Poľsku, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže takéto veci. Tu je ukážka toho zoraďovania. Dal som im zoraď mesta na Slovensku podľa počtu obyvateľov od najväčšieho. Ja boli tu Breslava, Košice, žili na Michalovce. A zrovna tu som využil to, že sa ten obrázok až postupne objavoval. Takže tu zoraďovali. A potom som im zase vysvetlil, že najľudnatejším slovenským mestom a tak ďalej Bratislava, čiže aj som im ten kontext potom poskytol. Potom som otázky typu, že koľko, keď sa učili, koľko je hodín, rôzne typy hodín, digitálne, ručičkové, tak som sa snažil im dávať otázky zamerané na to. Opäť zvorazním, že nie, tým, že nie som pedagog, tak som sa snažil som to robiť trošku zábavnejšie, kreatívne, ale možno, že to je úplný basic. Ale čo som videl v knihe, tak som v knihách som videl, že veľakrát deti nemali problém s takými tými čítankovými príkladmi odzvukami alebo učebnicovými, ale mali problém s takými, ktoré vám ukážem. Dal som im napríklad, že počkajte, ja urobím to teraz tak, že ten quiz, teraz som vám ukazoval akože v tom náhľade, ale ukážem to tak, ako by som to upravoval. Čiže takto ten quiz mám, teraz ho môžem upraviť, keď dám edit. Klikol som tu na tieto tri bodky. To na to, samozrejme, keď to budete používať, prídete. Teraz vám, by som vám možno, že zdôraznil niektoré typy otázok, ktoré som videl, že s ktorými bol problém. Dával som im potom príklad z reálneho života, čiže som vystrihol som nejaký text z webu, z spravodajského webu a som sa ich pýtal, že koľko sloviec v minulom čase je v texte, keďže práve sa učili minulý čas. A s takými mali väčší problém, ako keď tam bol nejaký akože čítankový alebo učebnicový príklad nejaké jednoduchšie vety. Takže to len na okraj, samozrejme tento webinár nie je o samotnom vzdelávaní a spôsobe vzdelávania, ale o tých kvízoch.
Čiže, alebo takéto, že označ slovesa, ktoré sú v neurčitku. A tu je aj chyba. Takže mám tu nejaké otázky, tak sa dovolím na ne prekliknúť. A kvíz, a koľko môže byť otvorený, to ešte poviem, k tomu sa dostaneme, takže tú otázku zatiaľ nechám. A či sa tu dá do slajdu miesto vysvetľujúceho textu vložiť audio? Nie, nedá, pokiaľ viem. Či si môžete upraviť už existujúce kvízy? Áno, a to vám ukážem tiež. Áno, slovenština znamená slovenčina po slovensky. Ďakujem anonymného účastníka za to, že ma takto doplnil. Čiže takto vyzerali tie otázky, takýmto spôsobom. Ja som na to, aby som sa pripravil na jeden kvíz, tým, že nie som pedagóg, tak mi to trvalo zhruba hodinu a pol, lebo som snažil, aby to bolo naozaj zábavné a nemám tie vedomosti na to, aby som vedel len tak slúkať nejaké príklady a snažil som sa nájsť v tom pekné obrázky a tak ďalej. Čiže tak. Niekto tu zdvihol ruku, tak sa pokúsim sa umožniť hovoriť, ale popravde neviem úplne presne ako na to. Tak mi dajte prosím vás chvíľočku strpenia. Minule som dostal feedback, že neviem asi až tak robiť so Zoomom. Popravde ja som Zoom začal používať až počas koronakrízy, takže takže možno, že je to pravda, že naozaj neviem úplne presne, že ako mám dať slovo teraz niekomu. Takže pokiaľ sa nenahnevete, tak vám to slovo nedám. A ak niekto viete, tak mi to napíšte do chatu a budem veľmi vďačný, že som sa zase niečo naučil. Nie, naozaj neviem, ako sa dáva slovo niekomu, kto zvihol ruku. Ja som tu videl, vždycky bolo tu možnosť, akože tým ľuďom dať tú možnosť, ale prehovoriť, ale nevidím. Vidím, kde si, aha, už to vidím. Myslím, sa dá aj sluchatka asi, ale vlastne nebudem musieť. No, super, vidím, že niekto zdvihol ruku, aha, už vidím, ako to. Tak som vám dal slovo teda. Pani Alžbeta. A ja vás teda nepočujem. Neviem, či ostatní áno. Á, jasné. No, tak vy ste mali mať aj odmiutnutý mikrofón. Aha, asi to mám, ak ste chceli povedať, že mám to vypnuté mikrofóny pre hosti, tak asi som to v tom zmene nastavil, to je pravda. Tak ma to mrzí. Čiže prosím tých, ktorí chcete niečo povedať, tak to napíšte do Q&A alebo do chatu a ja to poviem. A na budúce budem vedieť, že ešte aj toto musím spraviť. Čiže chcel niekto z vás ukázať postup tvorby puzzle, to som si všimol v chate, tak to vám veľmi rýchlo ukážem. Čiže to mikrofón, niekto mi tu píše, že mám za to mikrofón, ale tým, že mi to nejde, asi som to nepovolil v tom nastavení Zoomu a to sa už expos sa to spraviť nedá. Čiže ukážem vám postup toho puzzle, to bola tá otázka, ktorú som vytváral, čiže jednoducho napíšem tú otázku, tu som ja dal obrázok a tu jednoducho vypíšem odpovede. V poradí, ktoré je správne, to je podstatné. Čiže ja som to napísal v poradí, ktoré je správne a tým účastníkom kvízu sa potom tie otázky, či tie odpovede ukážu v náhodnom poradí. Čiže myslím si, že dokonca, že každému iné a oni ich musia prstom normálne na to mobile potiahnuť a dať do toho správneho poradia a vtedy im to uzná. Takže asi tak. Dobre, sú tu aj otázky týkajúce sa tých platieb. To nechám to nakoniec, tieto otázky. Budem sa teraz snažiť hlavne venovať, aby sme neskákali hore-dole po témach, tak sa budem snažiť hlavne venovať tomu, čo mám práve otvorené, aby to nebolo potom príliš komplikované. No,
Teraz by som si tento kvíz dovolil zavrieť a ukážem vám ďalšiu funkciu, ktorú sa niekto pýtal ešte niekedy na začiatku, a to, že či môžem si brať otázky aj od iných ľudí. A to je tá výborná vec, čo som objavil len nedávno, že áno, môžete. Čiže keď som teraz na editácii toho kvízu, alebo aj pri vytváraní pokojne, tak ja môžem si buď pridať otázku sám, to je toto add question, alebo môžem si vybrať, oni to volajú, že banka otázok, čiže z nejakej zásobárne otázok, to je tlačítko hneď pod tým. No a ja keď tu na to tlačítko kliknem, otvorí sa mi vyhľadávač a tam keď napíšem nejaké kľúčové slova správne, tak sa mi tam dajú tie otázok. Nie je to úplne jednoduché nájsť tam takú relevantnú, ale keď som naposledy pre druhákov potreboval strašne rýchlo vysúkať zo seba 10 otázok, tak som to využil. Čiže môžem tu napríklad napísať voľník a dá mi tu x veci, samozrejme nie všetky budú súvisieť zrovna s tým, čo myslíte, ale tu je napríklad, koľko osí súmernosti má tento rovnoramen trojuholník. A môžem tú otázku jednoduchým kliknutím na toto add, môžem pridať do svojho kvízu. A môžem ísť ďalej, vidím tu ďalšiu otázku o trojuholníku. Vy ako učitelia, keď sa tomu venujete, vidíte dokonca aj názov toho testu, toho kvízu, z ktorého práve čerpáte. Čiže toto bol kvíz na tému osová súmernosť od užívateľa Janka Mad. A ja môžem dokonca ísť rovno na ten celý kvíz a vidieť, alebo môžem sa tu ďalej hrabkať v týchto otázkach, ktoré mi Kahoot ponúkol na tému trojuholník. Pozriem sa na toto, tu je ďalší kvíz, ktorý je z matematiky 6, ktorý vytvoril nejaký ďalší človek. A môžem sa pozrieť, či tá otázka dáva zmysel. Treba si tam dať pozor, čo ma naposledy niekto upozornil z účastníkov webinára, že tie otázky niekedy nie sú správne. Logicky, môže ich vytvárať ktokoľvek, čiže môžu byť aj nesprávne. Čiže keď nechcete narobiť troška, mne sa podarilo niekedy dať tým deckám nesprávne odpovede, že som, čo mi bolo veľmi ľúto, lebo som mal pocit, že ešte niečo nesprávne naučím. Takže treba si ich pozrieť, či dávajú zmysel. Takže môžem si pridať takúto ďalšiu otázku tým kliknutím na add. Ale treba rátať s tým, že budú tam aj otázky, ktoré sa vám budú zdať úplne nezmyselné, lebo tam aj veľa firiem, tu je príklad, si robí kvízy, čiže tu je nejaká otázka, že akú farbu trojuholníka má v logu firma Slovaktuál napríklad a tak ďalej. Čiže takto viem dávať otázky z iných kvízov. V slovenčine tam už niečo nájdete, ale tu si dokonca môžem tie výsledky filtrovať, že či chcem iba zo svojich kvízov, alebo zo všetkých. A keď viem, že vo svojich kvízoch som používal otázky na tému trojuholník napríklad, tak môžem iba v tých prehľadávať a čerpať teda z nich, keď sa robí nejaké kombinácie. Tu, keď napíšem to isté, ale v angličtine, tak nájdete oveľa, oveľa viacej. Tu je, predtým to bolo číselko 9, teraz je tu 74 a môžete rovnako použiť aj tie, ja ukážem vám ako, čiže tu dám túto otázku. Samozrejme, vy, keď budete robiť kvíz pre niekoho, tak musíte zvážiť, či to je vhodná otázka, či je pre tú vekovú kategóriu, ale to snad nemusím hovoriť. Tu je tých kvízov budete vidieť veľa, čiže dal som si tam nejaké otázky a môžem tam dať ešte nejakú preukážku. Napríklad túto, teraz to zavriem a v mojom kvíze sú zrazu otázky z iných, čo už niekto iný vytvoril a mám o to uľahčenú prácu. Čo ja potom som robil, že som tie otázky, to sú tie trojuholníky, ktoré som tu pridal, som si pozrel, či dávajú zmysel a som prípadne upravil v nich niečo, čo môžete normálne spraviť. Že ak by tam bola nejaká chyba, tak môžete to upraviť a rovnako môžete ten kvíz tie otázky preložiť. Čiže toto je v angličtine, pýtajú sa na to, aký je obsah, tak môžem to prepísať. A tieto odpovede nemusím prepisovať, maximálne tak bodky asi na čiarky, ale to sa s tým nedem teraz zabávať. A mám to. A mám otázku vytvorenú za veľmi krátky čas. Mám vytvorenú otázku za veľmi krátky čas. Videl som, že asi niekto zase zdvihol ruku s účastníkov, ale ja som už spomínal, že nedal som bohužiaľ možnosť hovoriť. Dobre, na otázky, ktoré pribudli, zodpoviem, keď bude na tej časti. Čiže takto viem robiť, že si otázky beriem aj od iných užívateľov tohoto
tieto aplikácie Kahoot alebo tieto stránky. No. Ukážem vám ešte, ako môžete zobrať celý kvíz, čiže tento si zase uložím. Tým, že ten Kahoot je celosvetová stránka alebo aplikácia, tak tam tie kvízy pridáva veľa ľudí a takí tí, čo myslia aj na ostatných, tak veľakrát dávajú to, čo som vám pri tom vytváraní toho kvízu ukazoval, že je viditeľný pre všetkých. To je vidno, na ktorých kvízoch som tu urobil ja, a ktoré sú iba pre mňa. Čiže toto je viditeľné iba pre mňa. To vidím na tom kvíze nastavené. Keby som chcel byť, že chcem prispieť do tej komunity, tak môžem dať viditeľné pre všetkých. A tak nejak. No, keď by ste chceli hľadať celé kvízy na nejakú tému, tak nič nie je ľahšie. V menu dám tu hore Discover, čo znamená objaviť. A vtedy len poviem tému, akú chcem. A Kahoot mi poskytne kvíz na tú tému. Čiže dáme napríklad, že budem teraz písať v angličtine, lebo tam nájdem tých kvízov viac, ale to funguje aj v slovenčine. Dal som English Grammar, čiže anglická gramatika. A teraz si v tomto filtri tu hore môžem navoliť, aká to má byť úroveň od 1 do 12. Čiže dám tam jednotku, čo čakám, že bude najjednoduchšia úroveň. A tu budem vidieť, že toto sú asi adjectives, sú prídavné mená. A mám tu kopec kvízov z angličtiny. Čiže tu vidím, že P1 English Revision, ten, kto učí angličtinu, možno vie, čo to znamená. Grammar, gramatika, units 5 and 6, čiže lekcie 5 a 6. A mám tu, vidím quiz, ktorý hral už 137 krát, niekto ho spustil a môžem ho celý ako je, a si ho môžem proste zobrať. Takže buď si ho môžem zahrať, alebo ho môžem editovať, alebo ho môžem duplikovať. Čiže dám ho duplikovať, čiže skopírovať. A teraz sa mi v mojich kahutoch celý tento quiz, taký, aký je, aj zobral. Teraz si ho dám editovať a mám ho ako na dacke. Mám tu všetky tie otázky, môžem ho skontrolovať, či správne, môžem pozvyšovať časové limity, keď mám proste nižší stupeň žiakov alebo tak, alebo niečo podobné. Môžem podoplňať obrázky, aby bol zaujímavejší, keď mám čas. A mám celý quiz hotový. Samozrejme, treba vždy skontrolovať, či sú tam tie veci správne, ale takto ako je, už je ako keby, že je u mňa celý skopírovaný. Môžem si ho rovnako, ako som predtým ukazoval, uložiť. A bol by hotový. Takže ukázal som, ako sa dajú brať otázky od ostatných. Čiže pani Animári Krajníkovej som odpovedal. Ešte upozorním raz, teraz pani Šmídová zvihla ruku, že neviem bohužiaľ prideľovať slovo, čiže keď zvíhate ruku, tak neviem nejako s tým pomôcť. Sekundičku, len čítam otázky, či tam je niečo, čo medzi tým pribudlo. A už by som to mal teraz odpovedať. Zodpoviem všetky, ale budem ich zodpovedávať postupne na miestach, keď to bude dávať zmysel. Teraz vám ukážem, ako ten kvíz sa spúšťa. A zodpoviem tým pádom, že ako sa to hrá v úvodzovkách. Mám tie svoje kvízy vytvorené, môžem na každom z nich dať play, ja idem do tých, čo sú tu pre tú základnú školu a ukážem vám tento. Takže dal som play, to znamená hrať. A teraz mám dve možnosti toho hrania. A zodpoviem ti na otázku. Jedna je taká prezenčná, že nemusíte byť všetci fyzicky spolu, ale my sme tu vždy hrali tú prezenčnú tak, že a všetci účastníci kvízu boli samozrejme v miestnosti, až dokým neprišiel koronavírus. Ale toto je taká, že všetci ten kvíz robia naraz. Nemusia byť fyzicky na jednom mieste, ale robia ho naraz. A tento druhý spôsob je, že každý ho robí vtedy, keď má čas. No a čiže najprv by som vám ukázal tento druhý, že každý to robí vtedy, keď má čas, a potom si môžeme vyskúšať ten naživo. Čiže túto druhú možnosť zvolíme vtedy, keď chcete dať ten kvíz niekomu, že ho napríklad bude robiť ako na domácu úlohu, alebo teda keď nemáte nejakú spoločnú online videoškolu, videokonferenciu. Čiže vyberiem túto možnosť, to sa volá challenge, toto čo je, že keď každý si bude vo svojom čase, to je akoby že súťaž, ale každý bude realizovať ten kvíz v čase, keď uzná za vhodné. Jediné, čo potrebujete spraviť, je zvoliť názov, dátum, dokedy ten kvíz bude aktívny. To je výborné, keď chcete dať tú úlohu aj do nejakého času, ako dávajú učitelia dneska
úlohy, že správte to napríklad do piatku, tak môžem tu zvoliť, že do ďalšieho piatku bude tento kvíz aktívny, zvolím čas, dokedy to bude. A tu vyberám, na to sa niekto pýtal, že či sa ten časovač dá pri tých otázkach vypnúť. Pri tomto spôsobe sa dá vypnúť. Čiže tu keď zvolím toto off, toto question timer, tak ten časovač tam nebude. Takže môžem ho vypnúť. Ja ho tam nechám zapnutý, ale mohol by som ho vypnúť. Tu sú ešte nejaké dve nastavenia, že či chcete tie otázky, čo tam máte, náhodne zoradiť, a to nie je potrebné nič z toho robiť. Čiže maximálne si tak premyslieť ten časovač, či ho chcete, alebo nechcete použiť a dátum a čas, dokedy ten kvíz bude aktívny a dáte vytvoriť a je to hotové. Jediné, čo musíte spraviť, je, že tým účastníkom kvízu, či žiakom a tak ďalej, môžu byť žiaci základnej školy, strednej, ako som vravel, vysokej školy, pošlete im tento odkaz, čo sa vám tu vytvoril. Čiže dáte copy, URL a pošlete im to, čo vám, čo tu je, pošlete im to do e-mailu a oni, keď si to otvoria, to vám hneď ukážem, ja vám ten odkaz dám aj do chatu a môžete to rovno vyskúšať. Odkaz, čo mi vygeneroval, dávam do chatu. Môžete vyskúšať ten quiz. Toto sa ukáže tomu, kto si otvorí ten odkaz. Čiže postupne sa ten quiz nejakým spôsobom otvára. Trvá to dlhšie ako zvyčajne, tak dúfam, že to zbehne v poriadku. Pán Miloš Bendík, ktorý teraz vyhol ruku, neviem bohužiaľ pridelovať slovo ľuďom, čiže keďže som to na začiatku nenastavil, takže prosím, dávajte otázky do chatu. A vy ste aj dali, pardon. Čiže či sa dá tento quiz zrealizovať aj cez sociálnu sieť, že či keď pošlete žiakom cez Facebook link, či urobí, uvidí, áno, presne tak, dá sa. Áno, hneď to ukážem, ako sa to dá. Len sa to nejako podozrivo dlho otvára. Skúsim to ešte otvoriť raz. No dobre, už to zbehlo rýchlejšie. A teraz vidím, že už 15 z vás to vyskúšali. Čiže ten žiak alebo účastník toho kvízu uvidí najprv toto. Ten kvíz sme takto nazvali. Uvidí, koľko tam je otázok. Uvidí, koľko ešte má času. To teraz ukazujem, koľko má času ešte, aby ho urobil. A tu si zvolí meno. Čiže ja to napíšem. Meno. A ide na to. Zároveň uvidí, koľko ľudí pred ním ten kvíz robili. Takže teraz mi tu nejaký čas nabieha. A vidím prvú otázku, ktoré slovenské pohorie je zvýraznené na mape. A môžem si vybrať Vysoké Tatry. Správne, čiže aj mi dá interakciu, či som správne odpovedal. Aj mi ukáže, koľko tých bodov som teda nahral. A idem ďalej. Vidím, že som z vás najrýchlejší, keďže som tie správne odpovede videl. Tu je tá ukážka toho, ako ten žiak vidí potom tú vysvetľujúci slide. Čiže tu vidí potom, že čo som vytvoril, že kde som chcel ho vzdielať, pokiaľ náhodou to niekto nevedel, ale ja tam zvyknem dávať aj také nejaké veci, ktoré sú zaujímavé v súvislosti s tou otázkou, s tou témou, alebo nejaké doplňujúce otázky. Keď ten kvíz robíme naživo, tak väčšinou tí žiaci účastníci aj povedia. Čo sa nehodí na pole, čiže to zvolím. Tu je ukážka toho, no, to vám poviem neskôr. Ale zase som odpovedal, vidím, že niekto už rýchlejší, idem ďalej. Tu je ukážka toho puzzle. Čiže zhorať miesta na Slovensku podľa počtu obyvateľov od najväčšieho. Ja to tu mám zoradené z hodou okolností správne, čiže nejdem nič meniť, ale keby som chcel meniť, tak môžem vám ukázať, ako bude vidno, keď dám nesprávne odpovede. Čiže dám to do nesprávneho poradia. A dám submit. No a teda nemám správnu odpoveď. Tak mi ukázalo, že som odpovedal nesprávne. A idem ďalej. Takto by som mohol pokračovať. Ja to v tejto chvíli vypnem. A lebo by sme zbytočne strácali čas s týmito 20 otázkami, čiže toto si zruším, vy to kľudne môžete ďalej dohrať. Čiže toto je jeden spôsob, keď by ste chceli, aby tí účastníci mohli ten quiz robiť kedykoľvek, takže takto nejako. Ono vám tu potom aj ukáže štatistiky, to vám neskôr ukážem, ale chcel som vám ešte ukázať ten druhý spôsob hrania Kahoot quizov, čiže odtiaľ to sa vrátim. Môžeme si dať tento, nejdem ten anglický kvíz dávať.
Pardon. Môžeme si dať ten druhácky kvíz. Takže dám teraz play. A teraz vás poprosím, tí, ktorí to chcete vyskúšať, tak si vyberte mobily. Pán Milad Šlahor sa pýta, či viete vytvorený kvíz zdieľať Microsoft Teams. Viete rovnako tak ako ja. To teraz vám aj ukážem. Že buď im pošlete teda odkaz, keď nie, keď si ten kvíz má urobiť každý v čase, keď už má závodné, alebo teraz ideme na tento spôsob, to je ten prezenčný spôsob toho hrania. Čiže ty, prosím vás, vyťahnite si mobily, ktorý to chcete vyskúšať. Ja dám toto present a to je ten spôsob hrania, keď to všetci hrajú naraz. No, tu netreba nič nastavovať zásadné, iba na jednu vec by som vás upozornil, že čo sa tam dá, čo som si všimol nedávno, je, že toto, že player identifier, môžem tam zvoliť? Aha, tak pardon, to nemôžem. No, som myslel, že to je dostupné pre každého, nie, zjavne to je dostupné len pre ešte vyšší balík, ako mám ja. No, takže to predpokladám, že nebude dostupné ani pre vás, takže nič som nepovedal. Takže tu len dáme, že klasik. To je ten bežný spôsob toho hrania. No a teraz, ak máte vyťahnuté tie mobily, tak tu sú inštrukcie. Že zapojete sa do toho kvízu takým spôsobom, že pôjdete na stránku, normálne v mobile, v prehliadači, akýkoľvek používate, na www.kahoot.it, to, čo teraz vidíte, čo označujem s kurzorom. www.kahoot.it. No a keď tam pôjdete, tak sa vás spýta na dve veci. A to je tento PIN, to znamená, aby ten človek, ten účastník toho kvízu sa dostal práve do tohoto vášho, a to nie je do nejakého iného, tak potrebuje tento PIN, čo práve vidíte. Vy potom, vy keď budete ten kvíz robiť pre žiakov, študentov, kohokoľvek, tak vy budete vidieť to, čo vidím teraz ja. To znamená, vy budete vidieť tie mená, ako nabiehajú na obrazovke, ale chcem vás upozorniť, že vy, keby ste ten kvíz robili v triede priamo so žiakmi a nie je takto na diaľku, lebo ja vám teraz zdieľam obrazovku, čiže takto sa to dá hrať, ale keby ste to robili v triede, tak potrebujete nejaký projektor alebo veľkú telku, aby tí účastníci videli, lebo oni tie otázky na svojom mobile neuvidia, oni ich uvidia len na tejto obrazovke pri tomto spôsobe hrania. Takže vidím, že už je tam veľa z vás, ešte chvíľočku počkám. Čiže to s tým som odpovedal pani Denise Markušovej na otázku, či otázky vidia na svojom zariadení pri spôsobe hrania v tom prvom, tom challenge, ich vidia, tam iná možnosť nie je, ale pri tomto spôsobe, čo teraz robíme, ich na svojom zariadení neuvidia. Uvidia ich iba na... Dobre. Čiže aj pán Andrej Štepanovský som odpovedal, či sa dajú použiť pri spoločnej práci pri interaktívnej tabuli. Pokiaľ viete ísť na tej interaktívnej tabuli na internet, tak áno, dajú sa použiť. A niekto má veľmi milý link. No, takže už je tam 45 z vás. Keď nebudú pribúdať mená, tak ja to spustím. Dobre, už nepribúdali mená, tak som to spustil a teraz takto vyzerá potom ten kvíz. Čiže vy musíte pozerať na tú obrazovku, čo zdieľam a budú tam nabiehať tie otázky. Aký je dnes deň? No, to, pardon, to som robil. Dajte tam, prosím, streda. Štvrtok, dajte tam štvrtok, lebo je teda nesprávna odpoveď. Toto bola skúšobná otázka pre druhákov, ktorý ich videoškola prebiehala vo štvrtok. Čiže jednoducho na mobile volíte tú farbu toho štvorca, ktorú možno si myslíte, že je správna. No a potom sa im zobrazí tým účastníkom toto, čo vidíte teraz vy, že ktorý, pardon za to, že ja som toto, je kvíz zo štvrtka, takže to troška metúce môže teraz vyzerať, ale oni potom vidia, že koľko z nich odpovedalo správne, koľko nesprávne a tak ďalej. Môžeme ísť ďalej, to bola nesúťažná otázka aj tak, a teraz je zrovna to puzzle. Zorať slova podľa počtu slabík od najmenšieho. No a teraz musíte normálne zoraďovať
slova podľa počtu slabík od najmenšieho na tom mobile. A vidíte, že aký luxusný čas na tie otázky máte, keďže to je pre druhákov, tak je tam 90 sekúnd alebo koľko. Za to som čakal, že za tých 90 sekúnd to v pohode zvládnu a aj zvládnu. Ja zatiaľ pozriem, či nepribudú nejaké otázky. Pani Zuzana Bebčáková sa pýtala, že ako dlho môže byť kvíz otvorený a prístupný. A to, pri tom spôsobe, kde je to obmedzené, to volíte vy, čiže ľubovoľne. Môžete to dať aj na 2 týždne. Dobre, ja to už posuniem. A potom vidíme, že koľko odpovedalo správne, nesprávne a ideme ďalej. A tu už vidíte tie body, čiže vidíte, že kto koľko nazbieral bodov zatiaľ. A vidíte poradie prvých piatich. A ďalšia otázka, vyber slovo, ktoré má viac slabík. A je tam hospodárstvo a planetárium. Čiže ja tým žiakom alebo účastníkom toho kvízu vždycky tie otázky aj čítam. Aj odpovede im čítam, aby nemuseli proste niektorí možno, že nevidia a tak ďalej, keď to robíme na konferencii, kde je to na platne a ďaleko, čiže niektorí možno nedobre vidia, že vždycky im to čítam. Takže väčšina sa zodpovedala, dokonca niektorí nesprávne. No a tu vidíme to poradne. Tu je jedna taká problematická vec pri tých žiakoch, hlavne tých mladších, že pokiaľ ten kvíz robím s 10 plus deťmi, tak že neviem, aké to má akože pedagogické následky, keď vidí, keď niekto je neustále niekde proste na konci. Čiže tí, čo sú hore, sa samozrejme tešia, tí, čo sú niekde na konci, tak sa netešia. A neviem presne, aký to má vplyv psychologicky a tak ďalej, tým, že nie som pedagog, ale neviem to v tom kahutu nejako vypnúť, jedine, že by som tam dal všade tie body nula. A takto ich to baví, ono to má vlastne taký celkom náboj dokonca, že oni sa snažia, aby čo najlepšie skončili, ale keďže v škole sa dostávajú známky, tak je to de facto niečo podobné. Čiže takto nejak to vyzerá. Tuto vidno, ako bola odnačená otázka, ktorá mala dvojnásobný počet bodov. Teraz máte označiť slovo, ktoré má najmenší počet slabík. A máte tam slova počítadlo, kalkulačka, počítač a hypotéka. A vidíte, že naozaj veľký čas to bolo. Myslím, že 120 sekúnd, čo som na túto otázku dal. Takže... Dobre, už väčšina za to odpovedala. Dobre, takže ja ten kvíz nebudem dokonca robiť, lebo tu bude už len stále o tomto istom. Teraz ho dám ukončiť. Keď to skončí, tak takto vyhlási ten kvíz, ten Kahoot vyhlási najlepších troch. Čiže ZOV skončil tretí, na druhom mieste skončil niekto s prezvukom MG a na prvom mieste skončila LS. A štvrtý, piatý boli dole sú zobrazené, len mi to teraz zmizlo. Takže takto to potom vyzerá dokonca. Väčšinou sa tie decka, aj všetci, aj teda tí študenti na vysokej škole tešili, keď ten kvíz dohrali. Ja tú stránku teraz vypnem a ukážem vám ešte jednu vec a to sú reporty z tých kvízov. Čiže hore v menu, keď kliknete na reports, tak vidíte nejaké štatistiky k tomu. Myslím si, že tento posledný je zrovna z toho, čo sme teraz robili. Čiže keď na to kliknem, tak vidím tu zoznam tých hráčov. Vidím, koľko mali percent správnych odpovedí. Ja som teraz ten kvíz ukončil skôr. Čiže nie je to tu nejaké veľmi výpovedné. Ale vidíte potom aj štatistiky o tých otázkach. Čiže vidím tu presne otázky. A vidím, koľko ľudí malo správnu, nesprávnu odpoveď. Čiže nejaká informácia navyše pre mňa, keď by som chcel vedieť, že s ktorými otázkami mali zvyčajne problém, na čo sa prípadne v budúcnosti pri vysvetľovaní niečoho zamerať. Takže vidíte tu potom aj takéto veci. K tomu reportu asi viac nebudem sa zdržiavať. Asi nebudem, to je všetko k tým reportom. Otázka tu bola, ako sa pridávajú nápovedné slajdy, tak to vám môžem hneď ukázať. Pôjdem na niektorý z tých kahutov. Dám ho editovať. Pardon, som zle klikol, dám ho upraviť. A jednoducho pri pridávaní otázky
Je tu možnosť, ktorá sa volá slide. To je toto. A to je to, ako pridáte na nápovedný slide. On potom vyzerá takto, že máte nadpis, máte fotku a máte ten text. To je všetky možnosti, čo tam máte. Pri všetkých, aj pri nadpise, aj pri tomto texte, je tam nejaké obmedzenie na počet znakov. Čiže nemôžete tam jednoducho vykopírovať z Wikipedia alebo skadiaľ nejakú siahodlú stať textu, ale je tam obmedzenie na počet znakov, ale takisto tu môžete dávať tie matematické znaky napríklad. Takže dá sa to tu užiť. Dobre, pani. Nie, vy nemusíte byť, keď hrá, tu bola otázka cez chat, že či musíte byť aj vy v mobile online, keď sú aj žiaci, keď robíte vy ten test, keď ho prezentujete, keď vy ste ten, čo ten test akože tým deťom alebo študentom dáva, tak vy nemusíte byť na mobile, vy môžete jednoducho z toho počítača ten quiz spustiť a akurát čítate tým účastníkom quizu otázky. Dobre, k týmto kvízom myslím si, že som prešiel všetky také zásadné veci. Idem sa ešte pozrieť, či mi niečo náhodou nenapadá, čo som mal také povedať. Chcel som ešte povedať jeden typ otázok a to je, že ako sa dá ten kvíz robiť pre niekoho, kto nevie čítať. Čiže už ste čiastočne to videli. Tento kvíz vytvorili moje dve školopovinné deti, druhá a štvrtačka. A jediné, čo trebalo spraviť, je, že nám do tých odpovedí nedať texty, ale obrázky. Čiže vy im tú otázku potom prečítate, pokiaľ by ste mali účastníkov kvízu, ktorí nevedia čítať, škôlkari, u mňa to zvládli 5-ročné dieťa a 3-ročné dieťa, tak vy im jednoducho tú otázku prečítate a namiesto tých odpovedí, kde by boli texty, budú obrázky. Takže teraz vám ukážem, ako na to. Čiže mám tu, toto je kvíz vytvorený deťmi, čiže pokiaľ sa vám niektoré formulácie budú zdať detské, tak to nie je náhoda. Čiže tu je otázka, tu je nejaký ilustračný obrázok a ja tu pri tých odpovediach, tak ako tu môžem písať texty, že môžem dať, že futbalová lopta, tak môžem to isté spraviť, že tam dám obrázok. Čiže ten text teraz vymažem a tu je možnosť, cez toto tlačítko, cez túto ikonku obrázka, tam pridať obrázok a buď ho môžem nahrať, keď mám, čo väčšinou ja nevyužívam, alebo dám znova tú knižnicu a dám tam, čo tam bolo predtým, hej. Viem písať v angličtine, lebo je väčšia šanca, že nájdem niečo, s čím sa hrá futbal, tak dám tam, mali tam tie moje detská jablko, tak tam dám to jablko. Čiže tým takto môžem vlastne ten test urobiť dostupný aj pre niekoho, kto nevie čítať. Čo mi prišlo ako dosť dobrá vec, lebo som s tým naozaj sa mojim deťom, ja som to naučil moje deti, som vám spomínal tie kvíz robiť a oni tým takto vytvorili kvíz, ktorým zase zabavili ďalšie deti, čo mi prišlo výborná vec, ako sa to vzdelanie dá takto proste ľahko šíriť. Takže to je to, ako urobiť tie kvíz dostupné pre niekoho, kto nevie čítať. A pozriem, či sú ešte nejaké otázky. Ani nie. Ak sa nemýlim, tak tie kvízy som asi prešiel. A teda treba si zapamätať, že to vytváranie otázok je naozaj jednoduché. A tie spôsoby hrania sú dva. Buď prezenčne, čo dnes sa zmenilo na to, že buď fyzicky prezenčne alebo na diaľku, ale stále to je prezenčne, že naraz všetci hrajú ten kvíz. Že vy im čítate otázky, jednotlivé odpovede a oni na mobiloch proste na tie otázky odpovedajú. A ten druhý spôsob je tá výzva. Čiže jedný rozdiel je, že buď kliknite na toto ľavé, a to je prezenčne, to tu je napísané, že present live session, to je, že naživo. A druhé je, že assign a challenge to learners, ktorí to vyplňajú v ich proste tempom a v čase, keď majú oni chuť. Čiže buď to dám takto, že to idem prezentovať niekomu, či už cez obrazovku, ako to robíme teraz, alebo fyzicky na nejakom projektore, alebo vyberiem druhú možnosť a to je, že vytvorím tú výzvu alebo challenge a oni to potom hrajú, keď im pošlem odkaz, kedy budú chcieť. Takže to sú tieto dva spôsoby. Ešte by som vám ukázal, že čo sa týka toho helpu, ktorý som spomínal aj v prezentácii, tak nie je ťažké ho objaviť. Tu vpravo je otázniček, ktorý keď kliknete na help, tak tu bude veľmi veľa od toho, ako začať, pokiaľ niekto nemá problém s angličtinou, tak
si s tým hravo poradí a všetko tam bude. Predpokladám, že ten help je oveľa podrobnejší ako to, čo som ja ukazoval, akurát je teda v angličtine. A možnosť certifikácie, to som rád, že keď chcel by niekto veľmi sa do toho, veľmi ho to zaujíme, tak je tu dole a to je, že Kahoot Certified. A tu máte, myslím, že tri možnosti. Popravde, ja som toto objavil tiež len nedávno, čiže neviem úplne presne, čo, či je z toho nejaký benefit, okrem toho, že dostanete nejaký papier, čo si vytlačíte. Ale minimálne možno, že ten spôsob toho, ako sa s tým Kahootom budete oboznovať, bude o to zábavnejší, že budete mať za tým potom aj nejaký papier. Ak to môže prípadať celé infantilné, tak že detinské, že mať vôbec nejaký certifikát alebo ten Kahoot používať, tak z mojej skúsenosti je to naozaj využívané na svetových konferenciách. Dokonca som bol v februári alebo v januári na majstrovstvách sveta v hokeji juniorov v Česku a tam ten Kahoot sa robil pre plný štadión, neviem, koľko tam mohlo byť, 8000 ľudí a pre plný štadión z nich samozrejme nie všetci to hrali, ale tam bolo zapojených napríklad 1000 tých hráčov, čiže a ten, kto vyhral, si vyšiel prevziať nejakú cenu, či sa to naozaj používa vo svete, aj na konferenciách, aj v takomto pracovnom svete, v tom, čiže nie je to niečo, čo by som si teraz ja vymyslel a nikde sa to nepoužívalo. Žiaci sa nemusia registrovať, pýta sa Magda Kováčiková, nemusia sa registrovať, stačí ísť na to Kahoot IT. U mňa tí žiaci, ktorým ten Kahoot dávam ja, už sa naučili, že sa dá stiahnuť aj aplikácia, či už to je pre iPhone alebo Android a potom nemusia ísť na žiadny kahoot.it, ale rovno si tú aplikáciu otvoria a zadajú si tam ten PIN a je to, čiže majú to o to jednoduchšie. Oni si už stiahli väčšina z nich aplikáciu, hoci som o nej nikdy nehovoril, myslím, že oni to sami nejak objavili. Presne. Učitelia si certifikáty môžu založiť do portfólia, ako hovorí pani Barbora. Áno, pani Michaela Hlavajčíková hovorí, že dcery to už dávno využívali v súkromnej jazykovej škole, veľmi ich to bavilo. Takže áno, ja z mojej skúsenosti to bavilo všetkých ľudí, ktorým som to kedy ukazoval. Čiže dokonca takéto veci sa zvyknú robiť, aj keď sa robí nejaká firemná party a dávajú sa tam otázky, ktoré sú, majú vtipné odpovede. A vždycky to je veľká zábava. Videl som to naozaj, že ešte som nevidel Kahoot, ktorý, kde by bol, bola by nejaká nuda, alebo že by to niekoho nechytilo. Takže toľko ku Kahootom. Či pomalší žiaci, pani Dagmara Lahka sa pýta, či pomalší žiaci nemali s Kahootom problém? No, popravde mali. Ja som videl žiaka, ktorý za tých 5 týždňov, alebo koľko tie Kahooty robím pre základ, pre študentov žiakov základných škôl, týchto dvoch tried, teda nie, že by som to robil nejako plošne, tak sa opakovalo, že jeden, dvaja žiaci boli stále najhorší a som sa potom pýtal mojich detí, že či ten konkrétny žiak, že má v škole problémy, tak mal. A aj sa to potom ukázalo na tom, že mu to s tým Kahootom nešlo. Asi možno, že niektorí aj majú problém s tým, že vôbec niečo sa deje pod nejakým časovým tlakom, ale predpokladám, že aj v škole, keď niekto z vás učí denne, tak tiež nemá každý žiak ľubovoľné množstvo času na dokončenie nejakej úlohy alebo napísanie nejakého diktátu. Takže tak. Pani Jana Sekáčová sa pýta, že či viete zadať deťom quiz aj cez Teams. Áno, vy keď skopírujete ten odkaz pri tom druhom spôsobe, ten challenge, tak môžete skopírovať kdekoľvek. Oni to môžu na akomkoľvek zariadení potom. Čiže či im to pošlete cez Facebook, alebo cez e-mail, alebo im to nadiktujete, alebo im to pošlete do SMS-ky, tú adresu, tak je to jedno. Ja to možno, že ukážem ešte raz, že ako som sa k tej adrese dostal. Čiže mám tu tie kvízy. Čakajte, ktorý z nich som spustil ako výzvu, to si už presne nepamätám. Myslím, že to bol tento. Áno, čiže keď som na tej stránke, ktorá, kde bola tá stránka, ten odkaz, ktorý mám poslať, aby som to niekomu umožnil hrať, tak túto URL, teda adresu webovú, alebo neviem presne, ako ste zvyknutí nazývať, nechcem zase byť, že nejakým spôsobom nikoho podceňovať, toto keď skopírujem, tak to môžem vložiť do e-mailu a môžu to hrať. Takže že tu pribudla ešte nejaká otázka. Pani Mariana sa pýta, že či keď robíte ten quiz prezenčne v škole, či všetky deti musia mať
Mobilný internet po pripojení, áno, presne tak. Čiže buď sú pripojení na Wi-Fi, alebo nie sú. A nemôžu hrať. Pani Petra sa pýta, či sa nejako dá vypnúť zobrazovanie skôr jednotlivých žiakov po ukončení. Nedá sa vypnúť, to jedine, že by ste to ukončili skôr, ako to skončí. Ale mne to príde niečo podobné, ako keď celá trieda vie, že kto dostal z diktátu jednotku a kto trojku. Ale do týchto vecí by som nerad sa ja k ním vyjadroval, keďže nie som pedagóg. Čiže keď to niekto považuje za problém, tak potom nie je kávo vhodný. Či musíte kopírovať ten PIN, čo je pod URL adresou? Podľa mňa, ten, kto by chcel hrať ten kaut z tej aplikácie, tak ten PIN využije. Ono je tu jedna možnosť, myslím si. Nevidím to tu, že som si to teraz vymyslel trocha. Ne, tu je možnosť zdieľať to cez Teams, tu je na to tlačítko, keď ste to chceli cez to zdieľať. Ja Microsoft Teams nepoužívam, čiže neviem. Tu je Facebook, tu je ako to možnosť na Twitter, tu je cez e-mail, ale ja tu nemám v počítači nastavený e-mailový klient, takže... Čiže vám toto konkrétne neukážem, ale tam by sa vám skopírovala tá pozvánka aj s tým pinom. Čiže asi ideálne, keď im pošlete obidve. Ale tým, čo sú s tým začiatočníci, tak bude stačiť vo väčšine prípadov tá adresa. Čiže pani Lenke, som sa snažil odpovedať. Áno, áno, pani Ingrid, viete im ten link skopírovať aj do chate na Zoom. To je samozrejme. Ale ja keby som to cez Zoom robil, ak ste mysleli teda, že cez Zoom im budete dávať ten Kahoot, a tak by som využil ten druhý spôsob, čiže to prezenčné hranie, ale ak im to chcete dať na konci nejakého vyučovania, že teraz si robíte kvíz a potom to je ako nejaký spôsob otestovania, čo sa naučili, tak áno, potom je to tento spôsob, potom treba im poslať túto linku. Pani Žofia sa pýta, aké predmety učím online. Ja neučím žiadne konkrétne predmety. Ja tie decka v podstate sa s nimi každý týždeň na hodinu s tými druhákmi a štvrtákmi stretnem. A z toho, čo mali za celý týždeň úlohy, urobím Kahoot a potom sa s nimi 20 minút bavím ešte o tom, že ako sa majú. Čiže neučím žiadne predmety, ani nie som učiteľ na základnej škole. Som, že som vás nesklamal teraz, že ste neprestali počúvať. K tým Kahootom podľa mňa asi som prešiel všetko. Ja by som si teraz dovolil sa vrátiť do tej prezentácie. Ešte by som teraz odpovedal na tie dve otázky. Pani Andrea sa pýtala, že pýta aplikácia číslo bankovej karty a pani Andrea Porubčanová, napriek tomu, že apka má byť free, predpokladám, toto popravde neviem, ja to mám platené, ale predpokladám, že keď chcete povedať tomu Kahootu v odzvukách, že ste učiteľ alebo škola, tak to musíte v nejakom bode tej registrácie urobiť. Pokiaľ by vám to nešlo, tak ja vám budem potom posielať tú prezentáciu, kľudne mi pošlite e-mail a ja vás budem sa pokúsiť navigovať. Takže malo by to byť samozrejme zadarmo, aj to tu viacerí učiteľia potvrdili. A ešte tu je otázka, že ako si uložím jednotlivé strany kvízu. Kvíz sa nedá uložiť do počítača, on bude v tej aplikácii stále, ale tam bude stále dostupný, takže sa netreba bať, že vám zmizne, alebo že si treba nejako archivovať. A či môžete použiť testy z databázy? Áno, môžete použiť. Ukazoval som ten spôsob. Ja budem vám posielať aj nahrávku tohto webináru, čiže môžete si potom nájsť v tom, že keď som o tom hovoril, dá sa použiť buď jednotlivé otázky z databázy, alebo celý kvíz, ktorý vytvoril niekto iný, pokiaľ ten druhý človek samozrejme s tým súhlasil a zdieľal to ostatným. Ešte si poslednýkrát otvorím chat. Či ponúka Kahoot možnosť triediť kvíz podľa ročníkov? Tam sa tie kvízy delia podľa triedy a podľa nejakého amerického predpokladám spôsobu od grade 1 do grade 12. To je predpokladám iba, že to bude nejaký americký spôsob vzdelávania, že tam sa tie jednotlivé ročníky iným spôsobom určujú, áno. Grade ročník to viem, ale že neviem, že či presne myslia základnú školu, alebo že čo. Čiže tam sa to filtruje podľa toho. Nie je to úplne prispôsobené na slovenské reálie, ale to mne vôbec nevadí. Ja to používam aj tak, takže príde mi to napriek tomu veľmi užitočné. Teraz dovolím si sa vrátiť do tej prezentácie ešte. Teda, ak ku Kahootu nemáte žiadne otázky, chcel som povedať, že ešte, ak by ste ocenili pardon, ešte musím zase meniť, ktorú obrazovku šerujem.
Budem sa snažiť pri tom byť čo najrychlejší, aby som sa s tým Zoomom nevyzeral ako amatér. No ale že ak by ste mali záujem o webinári na nejaký súvisiace témy, teraz myslím najmä také, že ako pracovať s dokumentami Google napríklad alebo niečo také, tak môžem. S tým Kahootom ja už toho o moc viac neviem, ako som ukázal, hoď som ich naozaj vytvoril možno 70 v živote, ale už to skôr je o tom, ako pri všetkom koniec koncov, ako kvalitne to viete vytvoriť z hľadiska najmä toho obsahu, lebo tú funkcionalitu, keď sa do toho obujete, zistíte, že viete veľmi rýchlo používať. Ak by nie, tak také webinary môžem robiť kľudne aj opakovane, ak by trebalo ešte sa k nejakým témam vrátiť. Ale skôr to bude k tomu samotnému obsahu toho kvízu, aby bol zábavný, aby tie deti alebo tých účastníkov bavil. A z mojej skúsenosti poviem, že sami to, čo som ja videl, že aj deti, ktoré sa bežne nechceli učiť, lebo ja som popravde tú videoškolu začal tak, že som si myslel, že tým deťom len akurát vysvetlím, že čo mali na úlohu, že ak majú náhodou problém, keďže ich učitelia neboli ochotní tú videoškolu nejakým spôsobom viesť, tak som si povedal, že tak urobím to ja, aspoň čosi. A myslel som, že im len vysvetlím. Ale som videl, že nemali niektoré deti vôbec záujem sa cez internet učiť, lebo mali aj tak veľa navalených úloh a nechceli ešte aj pri tom, keď vidia svojich kamarátov na obrazovkách, zase sa baviť len o škole. A ako som začal tie kahuty spúšťať, tak aj tieto deti, ktoré to odmietali, tak sa veľmi tešili na tie hodiny. A na študenti vysokej školy, ktorí tieto kahuty si obľúbili, tak oni sú veľmi, veľmi sklamaní, keď niekedy nemám čas ho nachystať. To znamená, že prednášam hodinu 20 a potom máme 10 minút na ten kahút a keď som to niekedy nestihol si nachystať, čo ma veľmi mrzelo, tak boli veľmi, veľmi sklamaní. Čiže moja skúsenosť s týmto je, že zvýšilo to určite záujem žiakov o tie vedomosti a ich to viacej zaaktivizovalo. Teraz, keď sa spojím s druhákmi na každý štvrtok na ten kahút, tak vidím, že sú proste vytešené. A pritom som človek, ktorého väčšina tých detí v živote nevidela naživo, čiže nemám pre nich mať nejakú dôveru alebo niečo podobné, okrem tých čo pár spolužiakov, ktorých som tam poznal, ale väčšina tých detí ma v živote nevidela. Ani odkedy sme nezačali, že som o nich nerozprávali a teraz mám pocit, že ma vnímajú ako proste v úzovkách kamaráta a v tom dobrom slova zmysle. A ich to baví. Čiže mám taký pocit, že to nejakým spôsobom účel splnilo, že sa na to tešia. A keď som naposledy dával im tú otázku, že ktorý je dneska deň, čo ste aj vy dneska videli v tom kahute, tak väčšina povedala, že správne, že štvrtok. A on povedal, to viem iba kvôli tomu, že iba v štvrtok máme tento kahut. Čiže som videl, že niečo to pre toho chlapca, čo to odpovedal, znamenalo. A to je, z môjho pohľadu bol teda dobrý feedback smerom k tomu. Ešte jedna vec mi napadla v súvislosti s týmto online vzdelávaním. Pozriem sa, či ešte sa príliš veľa z vás neodpojilo, či nerozprávam z cesty, ale mal som chuť to povedať. Mnohí z vás by možno povedali, veď kašľať na to, už začína škola, že už na čo budeme proste vymýšľať. Myslím si, že to nie je úplne správny prístup. Ukážem za chvíľku aj kvôli čomu, ale aj dneska nájdete veľa ľudí, veľa pedagogov, učiteľov, ktorí nejaké vedomosti, ktoré majú, odozdávajú ostatným tým, že nahrajú YouTube video a vysvetľujú príklady, ako sa napríklad odčítavajú dve dvojciferné čísla od seba, aj na takéto základné témy, ale nájdete tam kopec obsahu aj na oveľa sofistikovanejšie témy. A z môjho pohľadu, keď nie všetci sme rovnako šikovní vo všetkom, a že keď niekto je šikovný v nejakej konkrétnej veci alebo konkrétnej oblasti matematiky alebo nejakej konkrétnej oblasti biológie, chémie, čokoľvek, tak príde mi to veľmi škoda, keď povedzme, že sú učitelia, ktorých deti majú radi a vedú tomu, že väčšina z vás, ak sú tam aj učitelia v tých účastníkoch tohto webináru a učiteľky, tak verím tomu, že veľa z vás majú deti naozaj, teda tí študenti, deti, žiaci, akokoľvek to nazveme, naozaj radi a je to škoda, keď nejaký veľmi, veľmi kvalitný, šikovný učiteľ je limitovaný len na to malé publikum žiakov, ktorých on učí v tej konkrétnej škole. Čiže z môjho pohľadu toto veci ako Kahoot umožňuje akurát, že tú šikovnosť tých učiteľov zasiahnuť ňou väčšie množstvo ľudí. Takže by som povedal, že sú profesori, ktorí sú povedzme, že v Amerike na univerzitách a oni keby boli limitovaní len na tú univerzitu, tak tam zasiahnu možno, že 100 ľudí. Ale keď oni robia všelijaké takto prednášky
cez internet, tak zasiahnu celosvetovo oveľa viac ľudí a je to škoda, keby boli, keby si tých profesorov mohli v úvodzovkách užiť alebo vychutnať len tá časť ľudí, ktorí sú proste na tej konkrétnej škole. Takže podľa mňa koronakríza je príležitosť okrem dňa aj na to, aby sa aj to vzdelanie mohlo šíriť oveľa jednoduchšie. Čiže vy keď viete o nejakom videu na YouTube, ktoré výborne vysvetľuje napríklad, neviem, Pythagorovú vetu, tak bolo by škoda to tým deťom neukázať, napríklad neposlať. A takisto, keď vieme, že existuje nejaký dobrý Kahoot, tak môžeme ho použiť. A ja už som napríklad začal rozmýšľať, a už som to robil, že ja akýkoľvek Kahoot quiz, ktorý vytvorím, tak ho hodím na Facebook, teda nie úplne akýkoľvek, ale keď som mal čas, som to spravil, že ho dám na Facebook a poviem, že ak máte doma štvrtáka, tuto je quiz, ktorý som vytvoril a môžete mu to dať. A viem, že nejakému rodičovi, ktorý dneska sa môže trápiť doma s deťmi, pomôžem, že aspoň na 20 minút sa to decko proste zabaví, že si ten quiz urobí a zmysluplne strávi čas bez toho, že by možno že aj hral na mobile nejaké hry. Ešte mám tu pár slajdov v tej prezentácii. Pýta sa niekto, či využívam viac mnou vytvorené kvízy. Ja využívam iba mnou vytvorené. Vo väčšine prípadov až naposledy som použil otázky z iného kvízu, lebo som nemal čas. Ale popravde som dlho tú funkcionalitu ani nepoznal. Takže píšu viacej ľudia, že sa naučili veľa. Výsledky testov Kahoot nekonzultujem so žiadnym učiteľom. Popravde žiadny učiteľ neprijavil záujem. Ja som sa snažil učiteľov v škole, na ktorú chodia moji deti, že ja som nemal ambíciu samozrejme robiť nejaké vzdelávanie pre deti, ale ja som chcel to tých učiteľov naučiť. Bohužiaľ nemali záujem o to, povedali argument, že veď tie deti sú šikovné, že stačí im vlastne diktovať, že strana 54, príklad 2. Čo mne sa nepozdával ten spôsob výučby a preto som trošku niektoré veci urobil aj za nich, ale nie určite s cieľom, aby som nejako akože prebral to, čo je ich proste profesia alebo poslanie. Ja som len chcel, aby tie decka, keď sú doma, lebo som to videl na mojich deťoch, že oni postupne strácajú morálku v odzovkách, tak som chcel, aby mali nejaký trošku režim aj v tomto. Takže z nejakého dôvodu už mi ide otvoriť to Q&A, čiže tie tri otázky, ktoré tam sú, sa nedajú zobraziť. Ešte vám ukážem pár vecí slajdov, ktoré som oproti minulému webináru pretriedil a poviem ešte ďalšie argumenty, že prečo sa oplatí sa vzdelávať stále a že ako mám to môže pomôcť. Napríklad Google, som spomínal, že som certifikovaný Google Trainer alebo Google Certified Trainer a Google robí takú globálnu iniciatívu, že so snahou zvýšiť príležitosti pracovné aj iné pre všetkých pomocou bezplatných kurzov, ktoré môžete absolvovať. Určite aj vy sa stretávate s tým, že veľa ľudí okolo vás alebo nás nemá digitálne zručnosti na dostatočnej úrovni. Aj, čiže seba kriticky každý na sebe môže vidieť, keď niektorú vec digitálne nevie. Ja som spomínal, že som donedávna nevedel podpísať nejakú zmluvu cez elektronický podpis, už som sa to naučil a platí podľa starého výskumu, dneska to verím, už bude lepšie, v 2016, že až 44% obyvateľov EÚ nemá tieto digitálne zručnosti na dostatočnej úrovni. A to je teda príležitosť na to, ako, v čom sa vieme zlepšovať. Na Slovensku sme na tom takto. Krajiny Európy vieme rozdeliť na také tri skupiny. Jedna z nich sú digital frontrunners, to sú takí tí, čo sú, čo sa týka digitálnych zručností najďalej. A to sú väčšinou severské krajiny a Benelux a tak, ktoré najviac využívajú všelijaké digitálne technológie, na rôzne veci, ako to, že napríklad v Estonsku sa dá založiť si firmu cez internet, netreba ísť ani na žiadny úrad. Potom je veľká európska peťka a tí sú v tom troška pomalšie, lebo sa oveľa viacej spoliehajú na vlastné hospodárstvo, silné a ekonomiku. A potom sú krajiny, kde patríme my, a to sú Digital Challengers. A tam je obrovská príležitosť na to, aby sme my dokonca tú veľkú európsku peťku, čo sa týka digitalizácie, preskočili, čiže to je, aj Kahoot patrí do takýchto vecí. Slovensko ako krajina v posledných rokoch veľmi vyrastla, čo týka HDP, myslím, že v posledných 20 rokov okolo 114%, ale začíname nestíhať za tými, čo sú tie krajiny, ktoré idú najrychlejšie, pretože sa narobíme, to vidno na tomto grafe, že počet odpracovaných hodín u nás je vyšší ako v tých krajinách, ktoré sú v tom vyspelejšie, ale proste HDP na jednu hodinu
vieme zarobiť akože menej. Čiže viac robíme a menej zarobíme. A tam je tá príležitosť, ktorý som možno že vynechal, že niektorí ľudia sa boja s nástupom všelijakej robotizácie a tak ďalej, že stratia prácu a tak ďalej a tak ďalej. A ja by som určite nechcel mať taký mindset alebo taký postoj, že sa budem o niečo obávať, skôr by som sa pozeral a teraz je tá príležitosť, keď sme mali čas zamyslieť nad tým, že ako pracujeme, ako budeme schopní pracovať, keď budeme všetci doma, sa v tomto práve posunú. Čiže je pravda podľa výskumu McKinsey, že každý tretí človek zmení svoju pracovnú kategóriu do roku 2030. Čiže pokiaľ sa dožijeme toho roku, tak toto podľa nejakého výskumu sa stane. A aby sme teda boli stále na trhu práce uplatniteľní, tak je dobré sa celý život vzdelávať a byť flexibilný. A to je aj to, keď sa naučíte Kahoot. Google, ja to trošku preskočím, mám v tomto ponuka ešte jednu vec, ktorú som tu spomínal aj minule a budete mať aj v tej prezentácii. A to je, že aktivita Grow with Google pre školy a tam, keď pôjdete na tú stránku, tak nájdete rôzne veci, ako sa naučiť pracovať s Google dokumentami a tak ďalej a tak ďalej. Takže to som vám ešte chcel do pozornosti. Tu sú ešte 6 užitočných odkazov, ktoré nie sú akékoľvek generické, ale som ich vybral práve na tento webinár, teda rovnaké boli aj minulé, ale že sú veľmi relevantné, pokiaľ vás zaujíma takéto vyučovanie na diaľku a takéto zdokonalovanie sa v tomto. Týmto prezentáciu som dokončil, ďakujem za pozornosť, vypnem teraz to zdieľanie. Pozriem sa ešte na tie otázky, ktoré tu boli. Pýta sa ma pani Magda Kovačíková, že či pracujem s deťmi cez Zoom? Áno. A cez Zoom sa s nimi spájam. Ďakujem pani Dagmare za tip na Facebook skupinu Zavretá škola, to si doplním do tej prezentácie, a keď som niekedy v budúcnosti použil. Pani Martina sa teší, ako prekvapí žiačikov, tak to určite sa im bude páčiť, to vám garantujem, ten Kahoot. Pani Františka hovorí, že dávala prísť registrácia na názov školy, pýta číslo karty k zaplateniu. OK, pani Františka, možno, že ak ten Kahoot sa vám používal, podarilo zaregistrovať zadarmo, tak možno, že tie obrázky je funkcionalita, ktorá pre učiteľov, teda pre tie zadarmo účty nie je k dispozícii. Ja vám sľubujem, že ja sa na toto pozriem teraz, či to tak je a pokúsim sa vám to poslať do e-mailu všetkým. Pani Jana, ďakujem za webinár, to ma teší, že sa vám to páčilo. Od pani Dagmary si túto otázku ešte nechám, aby som nezabudol na tú zavretú školu, na tú Facebook skupinu. A ešte sa pozriem, či v čete náhodou niečo nie je. Či si ma môžete dať medzi priateľov, to je samozrejme. Môžete. A Kahooty som niektoré dal na Facebook, niektoré som nestihol ani zdieľať. Takže nemám všetky zdieľané, ale moje Kahooty nie sú podľa mňa veľmi zaujímavé, lebo oni sú fakt, že tam je 5. cez 9., že matematika, potom slovenčina, potom vlastiveda. Myslím si, že pedagóg alebo učiteľ to vie spraviť a vie to spraviť proste oveľa, oveľa lepšie ako ja, keďže ja nie som učiteľ. Dobre, už vidím, že tých vecí v čete je tu veľa, ale nechcem vás veľmi zdržiavať, takže vám ďakujem pekne za pozornosť a pokiaľ budeme niečo ďalšie organizovať, tak vám sľubujem, že budem vás o tom informovať e-mailom alebo dáme to na Facebook. Ďakujem pekne a dovidenia.